Ej, mešká. Ako prosím? Vravím, že kostol mešká 10 minút. Ale vám je to už teraz jedno. Nerozumiem. Veru, mal som vyštudovať za učiteľa. Učitelia dlho žijú a majú peknú penziu. Neprší. Všetko je také suché. Áno, veľmi suché. Pšenica tam dolu pri Heinrode je celkom žltá a riedka. Tak, tak. Vypočítali, že by muselo 8 týždňov výdatne pršať. Nepredržite deň i noc, aby sa hladina spodnej vody... Ale čo, pán učiteľ? Deň i noc, 8 týždňov. A ako vidím, ani vaša fazuľa nevychádza? Nevychádza. Ani naša nie. Bude musieť dosadiť. Už iné neostáva. No tak ja už pôjdem na egyptský hrniec hojnosti s mesom. Žena urobila húspeninu zo zajaca. Prajem vám príjemný zbytok večera. Ďakujem. Aj. A čože som to ešte chcel? Prosím. Ach, áno, ten kľúč. Aký kľúč? Od Vyšovského domu, od múzea. Na čo? Zajtra ráno si príde ten po tú moju truhlu. Nehovoril som vám ešte o tom? Nie. Hej. A zazdalo sa mi, že som vám už to povedal. Po vašu truhlu? Ale bytné... Príde okolo 8, no a ja som vtedy na poli, keby som teda mohol dostať ten kľúč. A hneď to poviem aj Vúdkemu, jemu totiž príde zajtra kúpec za kasňou. No... Predstavte si, Vúdke, tá mršina nahovoril na tú svoju barabizňu akéhosi zubára. To už dobre. Zajtra vám potom ten kľúč opäť donesiem. Prepášte, Bittner. Čo, prosím? Musím odísť. Ale ten kľúč... Nemám čas. A ako sa teda dostanem k svojej trúhle? Hej, ten kľúč... Starosta je tu? Vonku. A čo to je vonku? Nikdy sa nenaučíte odpovedať celými vietami, ako pred 40 rokmi. Starosta je vonku, v záhrade a stavia pasce. Pasce? A na čo? Na medvede. Čo? Na medvede? A čo vám je, pán Kagel? Zasa vás bolí noha. Vyzeráte taký... Nejde o nohu. Ak sa nestane zázrak, naše malé múzeum, naša pekná licianská sedliacká izba padne za obed pažravcom. Nie je to do neba volajúce. Ako? Však to má dostať múzeum v meste. Múzeum sa pekne poďakuje za zbierku, v ktorej chýbajú najlepšie kusy. Naša sedliacká izba, to je kompletná séria známok. Má cenu len ako celok. Chápete to? Mhm. Jej, 10 rokov môjho života. Mám zavolať starostu. Navrhujete uzamknúť? Tak nejako. Úradne. Zapečatiť. No, že na to nie som oprávnený. Rozhodujúci je morálny aspekt. Lícianská sedliacká izba je starý kultúrny majetok. A ako taký sa nesmie dostať do rúk súkromníkom. Ja sa z toho napokon zblázniem. Veď sme to už prerokovali do najmenších podrobností. Celý týždeň trvá táto komédia. Nemajte mi to za zlé, ale Líce to nie je iba vaša sedliacká izba. Naša. Dobre, naša. Na všetky vaše návrhy sme pristúpili. V rámci celonárodnej zmeny sme s mladými pioniermi opravili Vyšovskú drevenicu, osadili sme nové obloky, tesár vymenil prehnitú dlážku. Tak... A Vary nebola obec na to potom pyšná? Nehrdili ste sa na okrese svojim kultúrnym plánom? Na to nesmieme zabudnúť, pán starosta. No, to nepopieram. No, ale čo z múzea, keď ani duša do mne vkročí? Trpezlivá výchovná práca. Osobne som si síce nikdy nemyslel, že by, povedzme, nejakí turisti zo zámoria chodili k nám pozerať staré cárachy, debny, valčeky na cestu a také veci. No, ale s malým prínosom do obecnej pokladnice sme predsa len rátali. Pravda, že keď sa na to dívame len cez ekonomické okuliare... Ale pán Kagel... A veď aj vy ste nakoniec súhlasili, aby sme s múzeom skončili a z Vyšovského domu urobili škôlku.
Áno. No, bolo to tak, či nie? No. Správne súhlasil som. A vravím to nielen teraz, ale vždy to budem vravieť, že bez vášho nápadu s múzeom by sme neboli tak chytro prišli ku škôlke. Buďte teda na to pyšný človeče. A nechajte Bittnera, Budkeho a neviem koho ešte. Nech si robia so svojím haraboldím, čo chcú. A to veru nie. Neprehrabával som sa roky na pôjdoch v špine preto, aby nejaký zubár alebo drogista mal opäť do čoho vložiť svoje peniaze. Naša sedliacka izba musí prejsť kompletne do krajového múzea. A kak je, kak je. V ústave Nemeckej demokratickej republiky sa hovorí, že starý cenný kultúrny majetok je chránený štátom. A vy, pán Sander, predstavujete štátnu moc u nás v Lice. Preto vás žiadam, aby ste konali podľa ústavy. Dobre, no dobre. No. Zatvorte na 1-2 dní Vyšovský dom, a to z úradnej moci. Dnes je streda. A ja vám zaručujem, že do piatku riaditeľ krajového múzea prevezme našu zbierku. Už dávno sme sa na tom uzhodli. Majitelia požičaných predmetov budú primerane odškodnení. Pozrite sa. Ak môže Bittner za svoju truhlu tam dostať, povedzme, 200 mariek a tu 1000, alebo Vúdke môže za tú svoju kasňu... Áno, o to im predsa ide. No tak potom o tých drevených kasňach škoda vôbec hovoriť. Ale ústava... Ale nechoďte tu na mňa... S ústavou. Napokon sa v nej hovorí, okrem iného aj to, že ich súkromný majetok je chránený. Bittnerová truhla nepatrí štátu, ale Bittnerovi a koniec. Takže vy nemôžete nič robiť. Nič. Áno. Tak prepáčte. No, naozaj sa to nedá. Dopustil by som sa trestného činu. No, nechápete to? Trestného činu? V živote sú prípady, keď sa tomu nemožno vyhnúť. A pre pár starých drevených valčekov. Ale v múzeu nie sú predsa iba valčeky. Je tam aj Geškého sedliacka postiel, koniec 18. storočia. Alebo česadlo na ľan. V tom čase nestačilo, aby bolo urobené iba účelne. Lež aj pre oko. Ach, nech si ide všetko svojou cestou. No, ja vás chápem. Naozaj? No, áno, chápem vás. Rozdiel je len v tom, že sa musím starať aj o iné veci a všetky sú dôležité. Zajtra sú na rade pasienky, rybníky nám vysychajú, všetko je veľmi suché. Ach, Kuvalsky. Pán Kagel, čo sú to fosílie? Fosílie? Skamenené zvyšky živočíchov, paleontológia, pravek. Jednotné číslo fosília. Aha. Čítal som, že niektorí ľudia jedia muchotrávky. Čo? Čítal som to. Muchotrávky? Hej, a že takých ľudí volajú muchotrávkojedi. Ale čo? A inkoherencia? Ale v tejto chvíli mi... Podívate sa do lexikonu. Nehnevajte sa, Kuvalsky. Inokedy. Zajtra večer mi všetko doneste na papieriku. Áno, mám ho tu. Fosílie. Už sme mali inkoherencia. A toto? Toto tu je čo? Posúvanie sa kontinentov. Totiž... Dnes nie som celkom... Ale... Nahneval som sa. Ale no... Všade vládne zlato. Peniaze hýbu svetom. To máte pravdu, pán Kagel. Málo je idealizmu. Áno, áno. A všade je také sucho. Nesmieme totiž chcieť od ľudí to, čo nemajú. Ale vždy to znovu chceme. A v tom je kliatba aj požehnanie. Prečerom v noci sa otrhol jeden bík z družstevnej maštaly. Kým som ho tá opäť dostal. A v mliečnici hučal kompresor, dojíči zabudli. Bežal som do kancelárie, vzal som kľúč, bežím naspäť a nebol to ten. Ale aj tak nesmieme rezignovať. Počujete, myši? Čo prosím? Myši. Pán Kagel. Áno.
pán Kagel. Bude raz niekedy, tak povedzme o 100 rokov. Bude na svete rovnaká reč. Rovnaká reč. Myslím, že to asi stroskotá na ľuďoch, ako je Sander, alebo Bittner, alebo Vudke. A čo? Vary vám niečo urobili? Nehovorme o tom. Nech sa vám dobre stráži, Kovalský. A nezabudnite na zvýšené nebezpečenstvo ohňa. Čo vám vykonal Bittner? Viete čo? Zajtra si opäť zahráme partiu mlyna. Bittner. Lebo on je taký. Raz predával kravu, čo mala na rohoch 12 prstencov. Jeden za každé tela, ktoré priviedla na svet. Nuž jej 6 z nich odpílil. Povedzte, pán Kagel, čo vám urobil? Ja ho veru, už dávno mám chuť klepnúť po čiapke. Ale čo to hovoríte? Násilie nie je riešenie. V nejakom prípade. Rozumeli ste? Áno, rozumel. Násilie je vždy ultima. Moment. Ešte chvíľu. Teraz nič nehovorte. Buďte ticho. Áno, prosím. Násilie je ultima ratio. Posledný krajný prostriedok, dvere, vyššia moc. Nie. Som blázon. Stratil som rozum. Prečo tak hovoríte? Alebo predsa. Ak dvere do múzea následkom vyššej moci... Kovalský! Počúvam vás, pán Kagel. Pomohli by ste mi? Vždy. Vám vždy. Vo dne v noci. Poďte dnu. Tak sme sa dohovorili? Hej. To bude špás, pán Kagel. Ráno celkom mŕtvy a na obed znovu živý. To nie je nejaký žart. Ľudovú políciu neslobodno vodiť za nos. Šulteho z Wenzhagenu. Toho som predsa poznal, keď bol ešte malý. Takýto malý s červenými vlasmi. Ani tak nie. Riziko však poniesiem ja. Je to moja vec. A keby z toho bolo aj neviem čo, vám sa nič nestane. Za to vám ručím. Ja už ale musím ísť, pán Kagel. Alebo predsa to len necháme tak? Nie. Zajtra ráno sa priženú jastrami. Ja myslím, že iba Šulte. Inej cesty niet. Otvorím teda, keď prídu. Bittner so svojím drogistom a Vudke so zubárom. V tom zbadám, čo sa v múzeu stalo. Zabehnem k starostovi. Ten zavolá Šulteho v Wenzhagene. To bude povedzme okolo 8. 9. Vtedy býva Šulte obyčajne na okrese. Všakže? Áno, pán Kagel. Starosta dá pani Šulteovej pokyn, aby Šulte ihneď prišiel do Lice, že sa tu niečo stalo. Tak to prejde niekoľko hodín a zatiaľ nebude smieť do múzea nikto vstúpiť. Kupci stratia trpezlivosť a odídu. A keď Šulte príde do Lice... Ja sa znovu objavím. Smrť a z mŕtvych vstanie nočného strážcu Antona Kovalského. Haló, je tu niekto? Kto to tu šramotí? Haló? To som ja. Ložka? No do čerta, čo tu hľadáš ráno o 4:30? Kovalského. Na čo? Zmizol, keď ani tu nie je. Zmizol? Kovalský? Na strážnici nie je, v kancelárii nie je, a tu tiež nie. Veď ma pred hodinou zobudil. Povedz mi však, Ložová, na čo ti je Kovalský? Ale nuž. No na čo ho hľadá? Každé ráno o 4:00, vtedy predsa vždy. Jaj, Bože, teraz to už vyšlo najavo. Chceli sme ešte aspoň rok počkať. Čo? Ty a Kovalský? Kde ten človek môže byť? Vždy toľko rozmýšľa. No Ložová, div, že tu nepadnem rovno do toho mlieka. Ty a Kovalský. Nechceli sme, aby sa to roznieslo. Arno je ešte len pol druhá roka pod zemou a posteľ po ňom ešte temer ani nevychladla. Kovalský už má predsa vyše 70 a že by odrazil... No, nejde o to, na čo ty myslíš, ty starý svinier. Nemyslíte na niečo také. Nehambíš sa myslieť hneď na také veci. Veď len poved, či k tebe chodil vždy iba o 4:00 a iba na raňajky. Áno, aj keď si myslíte niečo iné. Nuž, Ložová, asi to potom nie je ozajstná láska. Kde len trčí ten hlas? Pozri sa, prídeš domov a nájdeš ho sedieť na diváne. Kto vie, kde sa zdržal?
Chodne domov a neboj sa. Ja nikomu nič nepoviem. A keď tam nebude? Bude tam. Ale na svadbu vám prídem. Rozumela si? Čo tu vlastne chcete vidieť? Nerobte huraj a rozíte sa. Je to pravda, že Kuvalský je mŕtvý? Áno, tak babka, no. Choďte už odtiaľ. A tí dvaja, čo prišli, čo sú vnúto, sú kriminálni? Nie, nie, to sú... No, radšej sa starajte, aby ste boli preč. A vy čo? Nemáte školu? Máme. No tak rýchlo, ku školskému autobusu. Poďme, poďme, poďme. Čiapka a Topánka patria iste Kuvalskému. Môže. Čiapka je celá zakrvavená. Je to Kuvalského čiapka? Áno, áno. A Topánka? Tiež. Také veľké Topánky nik iný v líce nemá. Ešte stále to neviem pochopiť. 10 rokov som tu starostom. Neviem. Najviac, ak sa prihodila niekedy dejaká rúvačka v Lipe, keď bol tanec, ale ináč... Všetko ste nechali tak, ako bolo? Ničoho ste sa nedotkli? Ale kdeže by? Také, čo si mi ani na umne prišlo. Vidím kladivo, kaluš krví, rozbité sklo na obloku. No, najprv som chcel zavolať obvodné oddelenie polície súdru a Šulteho vo Venzhágeni, ale potom som si pomyslel, radšej zavolám hneď na okres. Povedzte, však má ten váš nočný strážca zaujímavý byt. Istotne má v obľúbe starý nábytok. Vy si myslíte, že Kuvalský tu býva? A nebýva? A kdeže? Toto je Vyšovský dom. Naše malé sedliacké múzeum. Teraz bude zrušené. Aha. Moment. Tu preča chýba tá trúhla. Súdu, kapitán. Bittnerová trúhla zmizla. Ale veď to je vylúčené. Bittner preca nočného strážcu ne... A k tomu pre akousi drevenú debnu? Alebo preca? Počkajte. Pekne po poriadku. Jedno za druhým. Súdru Chvíbik, vy budete súčasne zapisovať. Prosím? Či zapíšete pár hesiel? Nemôžem rozložiť statiu. Ale snímky urobíte potom. Čo je vám zle? Všetko v poriadku, súdru kapitán. Výborne. Tak zaznačte, prosím, čo bude pán Sander teraz vypovedať. Áno, prosím. Kde len mám... Hľadáte niečo? Guličkové pero. Máte ho pred nosom. Ach, áno. Som pripravený písať protokol, súdruh kapitán. Tak prosím, pán Sander. Dnes ráno, okolo 5. hodiny, informovala ma občianka Anna Lošová, že nemôže nájsť nočného strážcu Kuvalského. Kto je Anna Lošová? Vdova po zomretom dojičovi Arnovi Lošovi. Ako sa ukázalo, už rok sa stýkala s nočným strážcom Antonom Kuvalským. A obidvaja pre dedinou to... No, teda Lošová sa nechcela dostať do reči, pre smútok. A potom aj dôchodok, však viete. No, a Kuvalský išiel za Arnovými vecami. Arno totiž chodil vždy prima oblečený. Ale Lošová je v tom vlastne... A ďalej? Ja nestačím. Som pri a potom dôchodok... Iba heslá, Fibik. Tak, ako ste sa to učili. Áno, prosím, súdruh kapitán. Alebo mám ja? Viete čo, postavte ten statív. Áno, prosím. Tak čo bolo ďalej, pán Sander? Teda Lošová mi nedala pokoja, tak sme šli spolu. Kuvalský nebol ani doma. Ideme potom, teda je to popri Vyšovskom dome a tu vidím, oblok je rozbitý. Už bolo svetlo. Nakúknem dnu a za mnou aj Lošová. Povedala iba... Antonová čiapka. Hneď som bežal k telefónu. Čo je teda s tou truhlou, ktorá tu chýba? Ale truhlu požičal družstevník Herbert Bittner nášmu sedliackému múzeu. Bittner ju teraz chcel predať, ale mal pri tom ťažkosti s iniciátorom múzea, s našim učiteľom na dôchodku Kágelom. A smel by som tomu ešte niečo povedať? No, prosím, prosím. No, Bittner určite tejto noci odnášal truhlu a nočný strážca ho pritom prichytil. Aby ste vedeli, súdruh kapitán, Kuvalský je od špiku kosti spoľahlivý človek. Vdelý a ostražitý. Každý v dedine si ho váži. No, ten sa nedá pomýliť ani za milión.
No, slovom, Bittner sa ho asi pokúšal najprv podplatiť, aby mu otvoril múzeum, a keď z toho nič nebolo, že sa nám také čosi muselo stať. No, vy ste na to určite zvyknutí. Viete, pán Sander, hovorí sa, že majstrovstvo sa dosiahne praxou, ale u nás to príliš neplatí. A takýto pekný, novinársko-senzačný prípad, ako je tento, môžeme čakať celé roky. Stretávame sa s ním čoraz zriedkavejšie. Ale ak sa smiem spýtať, ak vás smiem o niečo požiadať, mohli by ste nám sem priviesť toho Bittnera? On tu čo robí? V rastlinnej výrobe, teraz je na senách. Áno, áno. Mohli by ste ho zavolať? Ale pravda, že... 7? Áno. Ale hodiny na vašom kostole meškajú. 10 minút. Už sme si na to zvykli. Nedajú sa regulovať? No, nechceme nášmu pastorovi do toho hovoriť. Tak teda už bežím. No, páni, že naša obec sa musela niečoho takého dožiť. Máme utrieť aj tú kaluž krvi? Nie, nie, tu ešte budeme potrebovať. Súdruh Fibik sa s tým ešte bude musieť trochu zaoberať. Ja? Potom. Tak dovidenia, pán Sander. Áno, prosím, súdruh kapitán. A nedramatizujte to príliš. Bittner má iba jednoducho... Ako sa tento dom volá? Vyšovský dom. No, prísť do Vyšovského domu. Rozumiem, rozumiem. Pokus o útek a tak podobne. Súdruh kapitán, všetko je pripravené na fotografovanie miesta činu. Teraz budeme raňajkovať. Vážne? Čo vážne? Raňajkovať? Prečo? Vy, Vary, nikdy neraňajkujete? Ale áno. Tak, dáme sa do toho. Ja ale nič so sebou nemám. To nie je problém. Tu máte pekné varené vajíčko. Moja žena mi vždy uvarí 2. Ani na tretí chlieb nemáte? Nie, ja totiž ráno vôbec nejem. Hej, nie je to síce správne, no ako myslíte. Skúste sa teda pokojne poobzerať okolo seba. Ja som si zvykol prezrieť si miesto činu najprv z odstupu. Áno. Stojíte teda oveľa skôr, než ste si mysleli, pred svojím prvým ozajstným prípadom. Zisťovanie stôp na mieste činu. Ktorý semester je to vlastne? 4. semester. Tak ukážte, čo ste sa naučili. Čo vidíme napríklad na tomto kladive? Krv. Príznaky? Roztriekaná. No, obyčajne býva... Pri poranení tepiena... Súdruh kapitán, ak smiem niečo povedať... Podľa príznakov sa tu pred pár hodinami odohral zločin násilia a vy tu jete. Mm-hmm. Nemajte mi to, prosím, za zle, ale ja by som také čosi nikdy nedokázal jesť pri pohľade na krvavú kaluž. Máte vlastne pravdu. No, ale o 7 je práve môj čas. Myslel som iba... Je to v poriadku, nepatrí sa. Ale čo som to chcel povedať? Ten Kuvalský musel akosi čudne nosiť čiapku na hlave. Prečo? Nie je vám nič nápadné na tej čiapke? Že aj na čiapke sú krvavé stopy. Najmä kde? Od vonku. Museli ju teda nosiť na hlave pod šívkou hore, nie? Áno. A potom rozmazaná krv od vonku miesto vnútri. A to pri údere na lebku. Za to však kvapky krvi vnútri... Vlastne mali ste už dávno mať lupu po ruke. Lupu? Áno, fakt. No? Kvapky sú pri okrajoch nesúvislé, vytvárajú vedľajšie kvapky a bočné postreky. A čo z toho vyplýva? Že dopadli aspoň z polmetrovej výšky. Správne. Je vám niečo, súdruh Fibik? Prepáčte, prosím, ale je mi trochu... V teórii je to všetko... No potom, keď človek stojí prvýkrát pred takou vecou... Pochopiteľne. Choďte na vzduch a zhlboka sa nadýchajte. Nie. To neprichádza do úvahy. Mám urobiť snímky. Áno. Potom vezmite lyžičku a naberte do skúmavky trošku z tej krvi. Je tu z nej dosť. Zaneste ju do laboratória, odozdajte odo mňa pekný pozdrav a že majú obratom urobiť rozbor. Ak všetko pôjde hladko, okolo 9. hodiny by ste mohli byť naspäť. Áno, súdruh kapitán.
sedá na aute. Asi ide pre posilu, pán Kagel. Iste sme niečo urobili zle. Pán Kagel. Ale čo? Čo sme mohli zle urobiť? Pán Kagel, možno, že to ani nie sú z kriminálky. Aj mne by bolo rozhodne príjemnejšie, keby boli z obchodu. Musíme sa však pozrieť v skutočnosti do očí. Teraz to už ide do tuhého, pravda? Len pokoj, Kuvalský. Nejaký strach. Ja a strach? Aj, kdeže, pán Kagel? Ach, mali ste ma vidieť predšerom noci v bíčej stajni. 10 centov mala tá beštia. Ide len o to, či nás teraz dajú do väzenia. Do väzenia? Áno. V každom prípade sa to bude posudzovať podľa príslušného paragrafu. Čo si navaríš, musíš aj zjesť. To je staré príslovie. Ale vám sa nič nestane, Kuvalský. Zodpovednosť nesiem ja. Veď ja som sa na tom zúčastnil. Spolu sme si to navarili, spolu si to aj vypijeme. Ale teraz už nechajme to staré porekadlo. Radšej si vypíte tento pohárik a buďte pokojní. Trochu sa tu vystrite na kanapu. Alebo si poprezerajte lexikon. A vy sa kam zberáte? Do Bišovského domu. Na čo? Povedať, že sa priznávam. Tak idem s vami. Tak to nie. No, sám tu nezostanem. Rozumeli ste ma? To je moja vec. Poviem, že som vás opila, že sa teraz musíte u mňa z toho vyspať. No, tak sa napite. Že na vaše zdravie, pán Kagel. Na vaše. Možno, že sa už tak skoro neuvidíme. Ale nezmysel. Zajtra večer si spolu zahráme partiu Mlyna. Sami tomu neveríte. Ale všetko sa vysvetlí. Tak rád by som vám bol pomohol, pán Kagel. Ja viem. A nikdy vám to nezabudnem. Áno, ja už teda idem. Udrel som na poplach a vôbec nehorelo. Aspoň nie pre tých, ktorí boli zalarmovaní. Nebolo by sa to dalo, pán Kagel, inakšie. Nie. Skúsil som všetko možné na záchranu sedliackej izby. Teraz je mojou nádejou už len sudca so zmyslom pre kultúru. Prisahám, ja som nočného strážcu vôbec nevidel. To vám mám veriť? Krátko po 10. Kuvalský vždy chodieva hore k družstvu. V tom čase ho tu nie je nikdy. A ja som si odviezol truhlu o 10. spolu s mojou ženou. Ako ste to mohli? Ako? Na gumovom vozíku. Myslím, ako ste si ju mohli vziať. Dvere boli otvorené. Dvere? Áno. Dvere. Bol Vyšovský dom zatvorený? No, počkajte, musím trochu porozmýšľať, ako to bolo. Erna stála s gumovým vozíkom asi tamto, pred dverami. To ma teraz nezaujíma, pán Bittner. Boli dvere otvorené alebo zatvorené? Povedzme to rovno. Vlámali ste sa sem. Teda veď na zámku stačilo fúknuť a už to bolo. To veru nevyzerá dobre, pán Bittner. Truhla je môj majetok a keď mi učiteľ nedal kľúč... No, nemá to v hlave v poriadku. Poblázni ľudí kvôli starým haraburdám. Áno, všetkému je na vine učiteľ Kagel. Taký blázn. Ďalej. Dobrý deň. Hovorím s príslušníkom nemeckej ľudovej polície. Kto ste, prosím? Volám sa Kagel. Učiteľ Kagel? Správne. Vo výslužbe. Chcel by som vypovedať. Prosím, pán Kagel... Keby ste chvíľku počkali vonku. Samozrejme. Myslím, že sme zostali pri slovách taký blázon. To mi tak vyklzlo. Áno. V rozčúlení. Ináč nemám nič proti nemu, ale s tým svojím múzeum ide všetkým na nervy, všetkých rozčuluje. Ako to? Všetko toto, čo tu vidíte, túto posteľ, kasňu, túto diežu na cesto, všetko to má prevziať krajové múzeum. Za babku. Ale my s tým nesúhlasíme. Ak môžete dostať od súkromníkov 3-krát, daj 4-krát viac. Tak je to teda. A čo? Mám sa vari vykašľať na 800 marie, ktoré mi môžu spadnúť rovno z neba? Vy by ste to urobili?
Otázky kladím ja, pán Bittner. No, len povedzte, mňa to zaujíma. Nechali by ste si ujsť 800 mariek, lebo Kagel hovorí, že by to bola nehanebnosť odpeľať staré veci pod rukou a kto to urobí, že je bohapustý reakčník. Lenže ja si to vyprosím. Reakčník. Ja som od 1958 roku družstevný roľník. Opýtajte sa predsedu, či som sa niekedy od niečoho odťahoval. Vždy som bol medzi prvými. No napríklad predvlani, mali sme suché leto a... Poďme radšej opäť k veci, pán Bittner. V noci sa po tajomky zakrádate cez dedinu s gumovým vozíkom. Hádam si, len nemyslíte, že som išiel s kladivom na nočného strážstva. Násilne otvoríte zámku na dverách? Násilne? Mám vám to predviesť? Vniknete sem? Rozbiť človeku hlavu kvôli drevenej debne? Nie, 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 to nie, prosím. Kvôli debne, za ktorú získate 800 mariek. Ja som v živote neublížil nejakému človeku. Pravda, ak nerátam svojho staršieho syna. Ale to, prosím, bola pedagógia. A tú truhlu, môžem si ju pozrieť? Tá je preč. Už včas ráno. Predaná. No, veď vravím. A kto ju kúpil? Drogéria Bofik v Egersbergu. Tá na námestí. Povedal som čistú pravdu. Naozaj. No dobre, pán Bittner. Teraz si choďte opäť za svojou prácou. Ozaj, aké je seno tohto roku? Seno? A ako to myslíte? No, či sená budú dobré alebo zlé? Celkom dobré. Tak výborne. Áno, prosím. A pošlite mi sem učiteľa. Ešte ma budete potrebovať? Ak ste povedali pravdu, tak už nebudem mať nejaké ďalšie otázky. Ďakujem úctivo. Ak sa tu ešte chvíľočku zdržíte, mohol by som povedať žene, aby vám niečo pripravila. Ďakujem, ďakujem, netreba. Ja som zásobený. No, veď ja nič, ja som sa iba opýtal. Pán Kagel, máte ísť dnu. Sadnite si, pán Kagel. Radšej by som zostal stáť. Myslíte, že to uškodí vašim dobovým stoličkám? Nejde o stoličky, hoci aj o tie. Áno. Ale predovšetkým ide o výpoveď. Pri výpovedi predsa nemusíte stáť? Myslím, že áno. Pán, ako vás môžem volať? Volám sa Jung. Kapitán Jung. Pán kapitán, ide o paragraf 229. Moment, moment. Nie som v tom teraz taký zbehlý. 229. Predstieranie trestného činu. Trestný zákonník Nemeckej demokratickej republiky, strana 110. Kto predstiera orgánu súdnej správy alebo bezpečnostnému orgánu spáchanie trestného činu, bude potrestaný odňatím slobody do výšky 2 rokov alebo podmienečným odsúdením na skúšobnú dobu, peňažitým trestom alebo verejným pokarhaním. Do paroma, vy sa v tom ale vyznáte. Pán kapitán, tento paragraf sa vzťahuje na mňa. Tak, súdruh Fibik, tu je tá vaša analýza. Ďakujem, musím totiž hneď naspäť. Povedali ste, že ide o krv akéhosi nočného strážcu. Podľa všetkého... Ale nie ste si tým taký istý. Keď som odchádzal, súdruh Jung začal s výsluchmi. Môžem vám teda prípadne dať tip. Počuli ste už niekedy niečo o vtákoľuďoch? O vtákoľuďoch? Áno, sú to také typy, viete. Polo-polo. Polo-to, polo-to. Nikdy ste to nepočuli. Chcete si zo mňa uťahovať? No, vážne, ten nočný strážca v Lice musí byť jeden z nich. Má kuraciu krv. Nerozumiem. Vzorka krvi obsahuje dokonca aj malé zvyšky peria. Nepotrebujete ani lupu. Nechápem, že ich súdruh Jung nezbadal. Veď je to skúsený kriminalista, že sa tak nechal zaviesť. Asi ste zamenili vzorky, to je predsa vylúčené, kuracia krv. Iný výsledok by vám bol teda milší? Nie, nie, to nie, ale je to môj prvý prípad vraždy. Zhrňujem. Kuvalský zarezal sliepku. Moju. Už neznášala a trocha krývala.
Krv zachytil do prázdnej pivovej fľaše, pomazal ňou kladivo svoju čiapku a zvyšok vylial na dlážku. Potom fľašov rozbil obločné sklo. Oklamal som toho starého dobráka. Nahovoril som mu, že urobí dobrý skutok. A má ten Kuvalský vôbec televízor? Nemá. Preto to urobil tak diletantsky. Keby totiž pozeral detektívky. No, nechajme to. Už, pán Kagel, bude z toho vyšetrovanie. Následky za svoj čin beriem v plnom rozsahu na seba. Paragraf 229, ako ste už spomenuli. No, mrzí ma, že som si z vás robil blázna. Prosím vás, spravte mi tú láskavosť. Sadnite si konečne. Viete, keď učiteľ predo mnou stojí a ja sedím... No, ďakujem. Sadnem si. No. A ako dlho bude teraz múzeum uzavreté? Zavreté? Prečo? A to nie je nejaký dôvod. No, hovorili ste predsa o vyšetrovaní. Áno, ale nejde o násilný čin? Nie. Nie. Takže všetko bolo zbytočné. A Bittnerova truhla je preč. Ech, to je teda pekný úspech. Potom odvezie Budkeho zubár aj túto skriňu. Zostane iba táto dieža. A bola pekná tá Bittnerová truhla? Koniec 18. storočia. Dub s medeným kovaním. Ľudové rezbárstvo. Vyznáte sa v tom? No, vlastne len trochu. Na tom nezáleží. Pred tou truhlou by ste aj tak zostali stáť s nadšením obdivom. Naozaj? Som o tom presvedčený. Pravda, sú aj krajšie kusy, ale tá láska k detailu. Keď som ju u Bittnera objavil, bola plná hrdzavých podkov. Prípad je teda jasný. Aj následky pre vás, pán Kagel. Pôjde to na štátnu prokuratúru. Zajtra o 8 sa dostavte na krajskú správu ľudovej polície spolu s pánom Kuvalským, aby sa spísal protokol. Miestnosť číslo 6. Áno, prosím. Opakujem však, Kuvalský je celkom nevinný. Zahmlil som mu alkoholom úsudok o nesprávnosti jeho konania. No, nech to dá všetko zajtra do protokolu. Počkajte, on ako nočný strážca o 8 ešte spí všakže. Obyčajne áno. Tak príďte po obede o 3. A viete, kto kúpil tú truhlu? Iba sa domýšľam. Bittner čo si hovoril o akomsi mesiarovi. Aha. V poslednom čase prichádzali do nášho múzea iba takí ľudia. Zapisovali si mená majiteľov zapožičaných exponátov. Lenže ja ho ešte vyhľadám, toho pána mesiara. Opýtam sa, o koľko centov podradnejšej klobásy musel vyrobiť, aby zaplatil za tú truhlu. Veď ho poznáme. Gauner zostane vždy gaunerom. Pán Kagel, nemôžete predsa prevrátiť svet hore nohami kvôli niekoľkým kusom starého nábytku. Ale za dobrú a spravodlivú vec treba bojovať. Ľudia predsa nerobia nič protizákonné, keď si kupujú staré gazdovské truhly a položia si ich doma v byte. Iba vy sa dostávate do konfliktu so zákonom. Asi tu niečo nesúhlasí s tou vašou spravodlivou vecou. Ľutujem, pán kapitán, ale týmto argumentom ma nepresvedčíte. Takých prípadov história pozná na tisíce. Lenže nikdy pritom nešlo o starý nábytok. Prosím, tak to by bolo poprvýkrát. Pochopte predsa. No dobre, tak vám nestačí jedno predvolanie. Povedzme, že sa vyberiete k tomu človeku. Vy nadáte mu a budete mať ďalšiu vec na krku. No, dobre. Tak to teda neurobím. No vidíte, pán Kagel. Iba ho požiadam, aby ustúpil v prospech spoločnosti a nechal kúsok kultúrneho dedičstva sprístupnení verejnosť. To by som azda mohol. Ani to sa celkom nehodí. Viete, čo vám pán Bofik na to povie? Bofik? Drogéria v Egertsbergu. Milý priateľu, povie vám, veď práve kvôli spoločnosti som tú truhlu kúpil. Viete, aké veľké hostiny mávam v lete na svojej chate? Bofik? To meno ste uviedli iba tak?
Ako príklad? Nemôžem vám nič prezradiť. Bolo by to proti služobným predpisom. Súdruh kapitán. Tak to by bolo, pán Kagel. Neuveriteľné, alebo už viete? Áno, viem. No tomu neprejde tak lacno. Zaručenie, najvyšší trest, 2 roky, paragraf 229. Môžete odísť, pán Kagel. Súdruh kapitán, strašne si z nás vystrelili. Áno, to sa stáva. Nočný strážca sa priznal? No, nie priamo. A motív? Neskoršie. Viete čo? Zabaľme to všetko. Áno, samozrejme. A vezmite si aj to kuracie pierko tu pri Prahu. No tak, na pamiatku. To ste ráno nezbadali. Už áno, áno. Menšie žalúdočné ťažkosti, to sa stáva. Súdruh kapitán. Ostatne, túto miestnosť treba zapečatiť, aby sme na to nezabudli. Tak, na 2-3 dní. Vybavte to. Áno, prosím. Vyšetrovanie je už síce uzavreté, ale aj tak, keby sa vyskytli dodatočné otázky. Kuvalský? Nemôžem ho nikde nájsť. Teda teraz už mám toho naozaj dosť. Od 5. rána tento cirkus. Ľudová polícia v dedine, všetci ako čmeliaci, Bittnera tá priviesť. Pred 10 minútami zastalo tu dodávkové auto z Berlína. Prišlo po tú skriňu. Vili, telefón. Ale nie som tu. Inseminačná stanica. Čo? Majú poruchu. Ležia za Heinrode. Ne, čo ma je do toho? To je predsa vec družstva. Havarovali. Do hroma. Utekaj hostincu. Ak je tam ešte ten dodávkový taxík, že pekne pozdravujem a či by nemohol odbočiť kúsok smerom na Heinrode. Že ide o obedzie meso. Aspoň sem nešiel na darbo. Ako? Myslím, že odváža Vudkého skriň. Ale práve, že nie. Vyšovský dom je zapečatený. Dosiahli ste teda, čo ste chceli. A vôbec, zdá sa mi to podozrivé. Ako by to bolo fingované. No a čo s tým nočným strážcom? Kuvalský zmizol. Mám oňho starosť. Myslím, že je zdravý ako ryba. No, pred hodinou ho videli zdravého, to áno. No a? Ale Kuvalský je veľmi citlivý. A boli ste u Lošovej? No a u pani Lošovej? A na čo by som tam chodil? Nakúknúť do Arnovej postele. Tam nájdete toho citlivého, živého a zdravého. Dúfam, pani Lošová, že nič predo mnou nezakrývate. Nie je tu. Pán Kagel, nemyslíte si aj vy o mne niečo zlého. Chodil predsa väčšinou len na raňajky. Kde je Kuvalský? Bože môj, hádam si len niečo neurobil. Vstúpte. Dobrý deň. Dobrý deň. Poslal ma sem vrátny. Volám sa Anton Kuvalský. Sudca Neubauer, o čo ide? Chcem sa prihlásiť. Ja som všetkému na vine. Pán Kagel za to nemôže. Tá krvavá čiapka, to som bol ja. No, okamih, o čom to hovoríte? O tom vlámaní. Kde? V Lice. Chcel som to urobiť tak, aby sa kriminálna polícia o tom nedozvedela. Pochopiteľne, každý to tak chce. Učiteľ však nie je vôbec vinný. Ja som všetko pokazil. Urobil som to až prihorlivo. Aj na kladive bola krv. Prepáčte, dobrý človeče, ale nemohli by ste rozprávať súvislejšie? Alebo ste taký rozrušený? Áno, trochu. Lice, Lice. Sadnite si. Áno. Zapojte mi prosím Lice. Obvodné oddelenie ľudovej polície. My v Lice nemáme políciu a práve to bolo zlé. Prečo? Keby bol prišiel Schulte z Wenzhagenu... Aj tak nič nerozumiem. Teda starostu. Hneď to budeme mať. Kam ste sa to teda vlámali? Do Vyšovského domu. A prečo? Pre starý nábytok.
Pre starý nábytok? Pre staré postele, kasne a tak. Celkom staré. Ďakujem. Okresný súd, sudca Neubauer. Sander, obecná rada v Líce. Pán Sander, bolo u vás nejaké vlámanie? Áno, bolo, ale už je to vybavené. Bola pritom nejaká zakrvavená čiapka a kladivo? Áno, ale aj to je už vybavené. Vyšetrovanie je uzavreté. Ľudovou políciou? Bol to iba planý poplach. Súdruhovia už aj odišli. Komické. Teda všetko je v poriadku. Áno, totiž nie. Teraz hľadáme nášho nočného strážcu. Zmizol bez stopy. Tak sa mi vidí, že v celej veci pre celé nebude všetko v poriadku. Chcete ešte niečo? Ďakujem. Dovidenia. Pán Kuvalský. Prosím. Dýchnite na mňa. Ja som všetkému na vine. Kde je učiteľ? Vo väzení? Odkiaľ sa tu berieš? No, Anton, no povedz. Dva razy som si myslela, že si už nie medzi živými. Dnes ráno o 5:00, keď som videla tvoju čiapku a potom topánku. O 5:00? Ty? No poď, dnu, poď. Čo si to za človeka? A smrdí z teba pálenka. No nič. Kto pije, ten žije. Nuž, pán Kagel, vyšli ste z toho s čistým štítom. Štátna prokuratúra postúpila prípad komisii pre verejný poriadok. Teraz si trochu odpočíňte a predbežne nezačínajte nič nového. Spôsobil som vám veľa mrzutosti a rozčuľovanie. Nechajte to tak. Naozaj ľutujem, pán Sander. Ale už je to v poriadku. No ale... Prečo ste taký zronený? Nechápem. Odpočinúci pán Kagel. Práca v záhrade. A teraz už nejaké múzeum alebo čosi podobné. Ale zajtra príde riaditeľ. A však najlepší kus je už preč. Bittnerova truhla. Ale prestaňte už konečne myslieť na tú idiotskú drevenú debu. Nie. To mi nedá pokoj. Musím tam ísť. Nič sa nesmie robiť polovičato. A keď už porážka, tak radšej úplná ako polovičná. Vy ste teda konzervátor? Štátnych múzeí. Gratulujem vám k získaniu takej cennej truhly, pán Bofik. Ako som povedal, chcel by som iba zistiť rozmery truhly. Štýlový smer a ostatné znaky. Ide o znalecký posudok pre vedecké účely. Ach tak, kto vás ale ku mne poslal? Sme v styku s Licianským sedliackým múzeom. Ach tak. No, je to veľmi pekná zbierka. A kde vlastne máte tú svoju truhlu? Nech sa páči. Aha. No, zdá sa, že je to práca Davida Röntgena. Ale. Nie. Prečo len nie? Ak sa smiem spýtať, koľko ste za to zaplatili? Rovnú 1000. Potrvá to dlhšie. Musím ísť do obchodu, viete? Zákazníci čakajú. Už som hotový, pán Bofič. Ďakujem. Tak skoro? Nemám totiž o ňu záujem. Pre nás a pre naše vedecké ciele je bezcenná. Prepáčte, že som vás vyrušoval. Opäť taký prípad. Kde som si položil svoj klobúk? Počkajte. Čo to znamená opäť taký prípad? A zda ma nejako oklamali? Dovidenia a prepáčte mi. Otvorenie podviedli ma? Otvorenie? Áno. Je mi ľúto.
To vraj má byť 18. storočie. Veď dosky sú ohýbané strojovo. No ináč je to pekný, mocný dub. A koľko je tá debna v skutočnosti hodná? No tak ako tu stojí, ani 50 mariek. Ach, ten Pitner. Veď ja mu zahrám. Vráti mi moje peniaze do posledného feniga, ináč mu ukážem. Alebo debnu naspäť, alebo ho oznámim. No prosím, to je vaša vec. Či loptoši sa nájdu na svete? Možno o tom ani nevedel. Umenie je obťažný terén, pán Bofik. Stále mešká. Prosím? Hovorím, kostol ešte stále mešká. A stále ešte neprší. Všetko je také suché. Dobrý večer, pán Kagel. Dobrý. Á, vidím, že sadíte fazuľu. Vzišla len polovica. Práve tak, ako u nás. Ale čože som to chcel povedať? Ja rozmyslel som si to. Tú truhlu predsa len nepredám. Ach, a ja som myslel, že je už preč. Nie, nie, nie je. To teda nie je. No to, čo ste tu nedávno hovorili o kultúre, o starých veciach a podobne, je naozaj pravda. Nášmu človeku to myslí niekedy trochu pomalšie. No. A z toho to vyplýva. Áno. Však nás poznáte. Ale paradajky vám vychádzajú celkom pekne. No, dobrá odroda. To vidieť, silná hnojnica, pán Kagel. Vy tu máte už v júli pekné veci. Ovčia hnojnica je veľmi dobrá. Kedy teda príde ten človek z múzea? Riaditeľ? V pondelok. No len či vezme aj moju truhlu. Určite. Ja myslím, že áno. Peniaze nehrajú rolu, pán Kagel. A čo myslíte, bude ju veľmi dôkladne prezerať? Vyzná sa v tom? Spolieha sa na mňa. No to je fajn, pán Kagel. Preveziem ju hneď do múzea. Mám ju tu doma. Kedy by som mohol dostať kľúč? Poďte dnu. Ach, Kuvalský! Tu ste. Pán Kagel, čo sú to antibódy?